Čaute. Teraz som v takom videokurze v Žiline. Bol v pohode, ale myslím si, že dokážeme spraviť lepší. Takže ak by ste mali náhodou záujem o videokurs pre takých trošku skúsenejších videorobičov, povedzte mi, prosím. Fakt ma to zaujímalo. Ináč teraz začínajú prázdniny, to znamená, že budem mať kopu vecí a kopu času robiť veci, ktoré ma naozaj bavia. Videá. A teraz chcem hovoriť o tom videu, na ktorom som pracoval minulý týždeň. Som na ňo veľmi hrdý. Choďte si ho prosím pozrieť, je fakt plná super. A je súčasťou takej celej väčšej veci, o ktorej by som vám chcel niekedy povedať. Možno aj teraz. Vítajte na Slovensku. Na Slovensku robia niektorí ľudia videá na YouTube, čo je super. Ale nemyslím si, že ich robia také hodnotné a že využívajú natoľko ten potenciál, ktorý tie videá môžu na Slovensku mať. A to sa snažíme zmeniť. A pracujeme na tom. Hento video je prvou časťou toho celého pomeru robiť lepšie videa na Slovensku. Bude toho oveľa viacej, ako je hento video. Ale zatiaľ si ho pozrite. Skúste na ňo zareagovať nejako. Zajtra je super deň, kde sa budeme zase rozprávať o iných veciach, ako môžeme zlepšiť Slovensko pomocou videí. A ja sa na to teším. Bude nejaké stretnutie, niečo také good stuff. Vítajte na Slovensku. Fotka Slovenska, tak to je Slovensko.